No, čo mi tu chýba? No možno nejaké obchody. Lebo, Také väčšie. áno, také väčšie, lebo je tu len to jedno Tesco, pusté, koby jedno, to tiež není bohvieaký obchod. Veľkosťou akože Hej, že vlastne také nejaký... niečo, hej, no čo je nejaké, Nejaké nákupné centrum. áno, nejaké nakupné centrum, ale zase nemyslím také, že je obrovské, Obrovské. že neviem, ako je Aupark alebo niečo také veľké, že kde je veľa oblečenia, neviem čoho, ale skôr ten potravinový, že človek keď chce ísť, alebo niečo také ako, Tak všeobecne alebo asi. taká nákupná pasáž nejaká, No že tak, to dobre také povedal. niečo, že kde je viac obchodov na jednom kope, že človek nemusí ísť Tam cestovať do dobre. druhého mesta, aby si vybavil niečo, čo naozaj že fakt potrebuje. Možno, že nejaký väčší nejaký obchod by tu mohol byť taký. Myslím si, že Žarnovica je také príjemné menšie mesto. Možno tá vybavenosť, čo sa týka nejakých obchodov, by bola fajn, nejaká konkurencia. Máme tu obchody, ktoré sú tu, ale možno ešte niečo väčšie, ale aj to v zásade, pokiaľ mám informácie, tak sa rieši, pretože sa tu stavia teda nový park, alebo teda nákupné stredisko. Takže myslím si, že týmto pádom to bude o trošku lepšie. My sme sa takto koncom minulého roku, v novembri tuším, sme sa takto rozprávali. Za vami to vyzeralo teda úplne nejak inak. Tak skúste hneď v začiatku porozprávať, čo sa vám podarilo až do teraz je júl. Takže doteraz, ako za mnou práve teraz vidno, sa nám podarilo to, že obchodné centrum už je celé vystavané. Sú vystavané parkoviská, prístupová komunikácia a zajtra začíname s kolaudačným konaním, takže už sme vlastne v tejto fáze na konci. Finálnej Finálne, áno. fáze. No, ja som dostal po tom našom rozhovore veľa otázok, rôznych teda mailov, SMS-iek, ale aj teda osobných otázok, lebo sme, ale ja som to samozrejme vtedy naschválne nechcel, aby sme tu hovorili značky. Povedali sme vyslovene len ten veľký reťazec Billu, teda, ale teda ľudia sa dožadujú konkrétnejších informácií, teda, že čo všetko, a to vy už teraz asi budete na 100% vedieť, čo máte zazmluvnené, čo teda všetko tu o mesiac, dva, to sa k tomu za chvíľku dostaneme, čo tu nájdu, aké obchody, tak povedzme naplno tie značky. A povedzme aj, čo to je, ak by teda niekto nevedel, čo je to za značka, teda sortiment tovaru, ktorá tu... Keď spomeniem, určite budú vedieť. Takže bude tu už spomínaná Billa, bude tu Benu lekáreň, bude tu DM Drogéria a predajňa Pepko. Ešte nám zostali dva holopriestory. Tam ešte o nájme rokujeme, takže by som to nerada sa zmieňovala o tom, čo tam bude, ale tie budú tiež každú chvíľku zmluvy uzatvorené a priestory dokončené. Takže tieto spomenuté máme už zazmluvnené. A tie dve to nezháňate, akože by to nikto Už iba nechcel, rokujeme o už len zmluvách. vyslovene, či nechcete propagovať, že Áno. kto má chuť a tak ďalej. Ja viem, že tu mala byť aj nejaká kaviareň, že ste to pred rokom tak nejak Áno. propagovali. Kaviareň sa nám nepodarilo obsadiť, nenašli sme záujemcu na kaviareň, tak sme to potom prenajali ako celé, takže. Aha, takže tam budú vlastne tie obchodné nejaké Tie obchodnotky, prevádzky, s ktorými sa teraz ktorými rokuje. sa... Povedzte, koľko teda metrov štvorcových toto celé mať bude, ako tie prevádzky, alebo teda neviem, či to skôr budete vedieť po tých jednotlivých prevádzkach, po tých priestoroch, aby sme si vedeli predstaviť ten Neviem komplex. túto informáciu povedať, musela by som si to Aha. pozrieť, ale môžete sa ísť do niektorých prevádzok pozrieť. Dá sa ísť pozrieť do DM Drogérie a do Pepka, ako bude vyzerať, lebo neviem teraz tú informáciu z Jasné. hlavy. No, ja som chcel, aby predstavu, Neviem ako z to... hlavy tú informáciu. Nevadí, nevadí. Pred chvíľkou ste na začiatku hneď ste povedali, že ste pred kolaudáciou, takže ľudí teda bude zaujímať, kedy asi tam ešte bude nejaký ten priestor pre tých samotných predajcov na sťahovanie sa, Áno. ale samozrejme, kedy budete otvárať, alebo inak povedané, kedy sem ľudia budú môcť prísť poprvýkrát nakupovať. Takže taký oficiálny termín otvorenia prevádzok je v septembri tohto roka. A samozrejme, ak sa nám podarí skolaudovať čo najskôr, tak prevádzky by chceli otvárať postupne. Billa by chcela otvárať už na prelome júla a augusta, ale všetko samozrejme záleží na tom, ako nám prebehne to kolaudačné konanie. Tak dúfajme, že dobre. Áno, musíte byť optimistický. Dúfame, že dobre. Dobre, tak také praktické veci vidíme, teda, že je tu dostatok priestoru a teda aj vybudované už parkovacie miesta. Kadiaľ sa bude chodiť, pretože ja sám som teda na prvýkrát sem
netrafil teraz, lebo tá cesta prístupová od Hrona, teda alebo od Hodruskej križovatky, to môžeme nazvať, je uzavretá. Potom v septembri sa ako bude chodiť? Tak vstup do obchodného centra, prijazdová komunikácia bude z ulice Sandrickej pre osobné automobily, vyslovene len pre osobné automobily. A druhá cesta je z ulice Bystrickej od KOP jednoty a tadiaľ pôjde aj zásobovanie. Ale môžu chodiť aj osobné autá? Môžu chodiť aj osobné automobily, ale zásobovanie vyslovene len z tej strany cesty. Je to dvojprúdová komunikácia, takže dosť široká. Tak ako ľudia vidia. No, veľmi sa to teda tu zmenilo po tejto stránke a na tejto strane tohoto areálu, tak toto nám je už viac menej jasné. Ešte sa teda pozrieme na tú vašu druhú etapu. Silo zostalo stáť, teda druhá etapa, kedy a čo a kde a čo so silom. Pokiaľ ste ho teda ešte nezbúrali, predpokladám, že teda ani ho nechcete zbúrať. Tak nemáme v pláne zbúrať silo a stále nie sme rozhodnutí, čo s tým silom budeme robiť. Takže čakáme aj nápady, ako ďalej s týmto naložíme. V tomto kole ho iba zakrieme nejakými plachtami, aby to tu nekazilo celý ten dojem toho krásneho obchodného centra. A budeme stále sa rozhodovať a rozmýšľať. A všetko samozrejme záleží aj od financií. Jasne, jasne. No a teda tá druhá etapa bude druhá spočívať etapa, v čom a kedy? Druhá etapa bude spočívať v tom, že chceme tu robiť bytovú výstavbu. V prvom kole je to asi tých také 4 bytové domy, zhruba po 20-22 bytov. A tie by mali stať kde? Tie by mali stať pri rodinných domoch na ulici Bystrickej za hangárom, alebo tam, kde je vlastne hangár. Tam, kde sú hangáre. Áno, tam, kde sú hangáre, tam by mali stať. A potom až tá ďalšia etapa budú bytové domy etážovité, ktoré budú stať za budovou Sila. Čiže tá predná strana od cesty v podstate Bystrickej, áno, tá sa ide zastavovať. Tá sa ide zastavovať, ale je to tak otázka možno, že 2-3 rokov, pretože nás čaká dlhá administratíva, bude musieť byť zisťovacie konanie, územné konanie, stavebné, takže je to ešte množstvo práce administratívnej pred nami. Ja viem, že sa na začiatku pred pár rokmi plánovala ešte jedna prijazdová cesta, taká malá jednosmerná, túto pomedzi domčeky z Bystrickej. Neviem, či to idete otvoriť? To sa asi až v poslednej etape bude robiť. To bude komunikácie, ale pre peších. To bude vyslovene pešia zóna, vstup na pešiu zónu, len pre peších, medzi rodinnými domami. Čiže teraz krátka nie? Teraz nie, nie je to ani nevyhnutné. Tak myslím, že ste mnohých v tejto chvíli potešili a ja vám ďakujem za váš čas. Ďakujem aj veľmi pekne.